SAS v Poprade, pôsobí už v mestskom zastupiteľstve, kde máme dvoch členov. Takisto plánujeme sa presadiť v rámci krajského parlamentu. Čo sa týka nášho regiónu alebo nášho mesta, tak takým cieľom strany Sloboda a Solidarita je takisto ako na celom Slovensku znižiť priestor na korupciu, ktorý v komunálnej politike stále je. Chceme viac transparentnosti v našom meste a to znamená, že nie len nejaké, alebo chceme viac, ako sú len zmluvy na internete. Chceme, aby bolo mestské zastupiteľstvo a vôbec vedenie mesta otvorenejšie voči svojim občanom, aby veci vopred konzultovalo s občanmi a rozhodovalo sa spolu s občanmi. Ako to vidíme v súčasnosti, že mesto koriguje svoje rozhodnutia na základe vôle občanov, keď až neskôr príde na to, že občania vlastne s tým nesúhlasia s nejakým riešením alebo si to riešenie predstavujú inak. Ja si myslím, že Popračania sa zaujímajú o dianie v regióne, ale je to dané aj informovanosťou. To znamená, že ťažko môžeme od niekoho očakávať, že sa bude informovať a zaujímať o to dianie v meste, ak nemá dostatok informácií. A veľa ľudí môže mať pocit a oprávnenie, že občania mesta sa o mesto svoje nezaujímajú, ale vravím, že je veľmi ťažké nájsť si informácie a nie každý má čas, aby sa prelúskal trebárs všetkými faktúrami na internete, alebo sa sám osobne informoval prostredníctvom mailu alebo osobne na mestskom úrade, aby mu nejakú informáciu vydali. To je problém, že nemáme nezávislé médiá a aj preto vlastne sme radi, že médiá ako teraz Poprad 24 alebo Potatranský kurier existujú, ktoré sa snažia byť nezávislé a prinášať nejaké informácie, ktoré sú osožné aj občanom, nielen vedeniu mesta. Jednoznačne naši kolegovia nás inšpirovali, oni sa vyzliekli za imunitu, alebo teda s heslom vyzlečme poslancov z imunity. My by sme sa vedeli vyzlieť v tom prípade, keby sme sa niekto z nás, Popračanov, stali poslancami Národnej rady.